Dobrý deň, prajem. Vítam vás pri tomto videu, ktoré pre vás nahrávam dnes večer. Toto video vzniklo na podnet jedného pána, s ktorým som sa dnes rozprával a mal veľmi vhodnú otázku, ktorá si myslím sa týka viacero ľudí z celého Slovenska alebo kľudne aj z celého sveta. A preto vám to ukážem v praxi a názov tohto videa bude, že investície sú reálne hmatateľné. A on mi rozprával jedno a hovorí mi, že pán Marčák, vy mi rozprávate o nejakých grafoch, ale ja by som rád vedel viac o tých investíciách, skôr akoby ukážte mi radšej niečo hmatateľné. Pre mňa v podstate to je jedno, akože neznamená nič ten graf, ale ja to chcem vidieť akoby reálne v praxi, ako to funguje, ako fungujú investície, ako funguje napríklad investovanie do firiem a proste povedzte mi o tom. A tak som sa aj ráno zamyslel a ja si hovorím, že áno, o takých grafoch si môžeme rozprávať kľudne, keď budeme napríklad na nejakej investičnej konferencii a budem sedieť s iným analytikom, tak kľudne vieme sa aj hodiny rozprávať o grafoch a o technickej analýze a tak ďalej, ako je tuto na obrázku, ale ľuďom poďme vysvetliť investície jednoducho a hlavne zrozumiteľne a pochopiteľne jednoducho ľudskou rečou. Tak ako by som si aj ja prijal, aby mne boli v minulosti investície na mojich začiatkoch vysvetlené, tak takisto ich vysvetliť vám. Toto tu teda vidíte len nejaký graf, prejdeme pred z týchto grafov a ukážeme si to reálne v praxi. Ja mojim klientom skladám portfólia z viacerých fondov a akciový fond je jednoducho spleť viacerých firiem dokopy zložených z viacerých firiem, že vlastne v jednom fonde máte aj tisíce firiem. A ja som si dovolil vyťahnuť takých pár top, že napríklad máte firmy v Amerike, lebo akcia je podiel na firme. A máte napríklad firmy v Amerike, máte tzv. Microcapy, small capy, mid capy a large capy, takisto v Európe. Microcapy sú firmy s hodnotou do 300 miliónov, potom sú tie small capy, sú od 300 miliónov hodnoty firmy do 2 miliard. Potom máte mid-capy, sú od 2 miliard do 10 miliard a large capy, to sú najväčšie firmy, tak oni majú hodnotu od 10 miliard v podstate do nekonečna. Najväčšia firma napríklad známa je Apple, kde poznáte, kde využívate reálne napríklad ich produkty, čiže napríklad telefóny alebo MacBooky, alebo niekto môže mať príklad telefón napríklad od Samsungu. To sú reálne firmy, do ktorých aj vy ako drobní investori viete investovať. Ukážeme si ale firmy bližšie nám. Kto pozná napríklad US Steel v Košiciach? US Steel je firma, ktorá patrí do tzv. Small capov, čiže tých menších firiem v Amerike. Poďme si ukázať nám niečo bližšie, a to sú firmy v Európe, napríklad Nestlé, Louis Vuitton, Shell, SAP, Unilever, Danone, Mercedes, Unicredit. Kto z vás už počul o týchto firmách? Ja áno a bežne používam ich veci, produkty. Kto bol nakupovať niekedy v metre? Kto pozná značku Hugo Boss? Kto napríklad v Bratislave si objednal už pizzu z donášky z Domino Pizza? Kto z vás pozná napríklad firmu Adecco, ktorá rieši napríklad HR, náborová firma, alebo Erste Group,
Slovenskú sporiteľňu, alebo Unicredit, alebo ja neviem, napríklad využívate balíček Microsoft Office, Word, Excel, PowerPoint používate v svojej práci. Alebo keď ste v korporáte, používate SAP, poznáte ho. Čiže jednoducho firmy, ktoré si aj vy viete nakúpiť, sú všade okolo nás a bežne ich používame. Nvidia má grafické karty do počítačov, do notebookov, do Macbookov, do všade. Napríklad firma Cisco je známa, Mastercard alebo Visa. Keď idete do obchodu, platíte kartou a máte napríklad Visu. Keď idete v podstate niečo riešite, ste na mobile, či máte Samsung alebo iPhone, v podstate riešite veci na telefóne. Čiže jednoducho, vy keď investujete, akoby kupujete akciu, ktorá je podiel na firme, tak vy si kupujete reálnu časť firmy a firmy tu sú všade okolo nás. Poďme si ale ukázať ešte bližšie do hĺbky nejaké konkrétne firmy, aby sme nerozprávali len teoreticky, ale poďme si to ukázať do praxe. V Bratislave kto sa nachádza? Kto z vás niekedy bol v Bratislave, alebo tam pracoval, alebo tam fyzicky je, lebo sa tam narodil a tam žije a pracuje? Poznáte firmu napríklad Accenture v Ružinové? Poznáte napríklad, boli ste niekedy pri budove IBM nedaleko Eurovej? Ja áno. Amazon bol na Kolárku a aktuálne je v Twin City. Tam sídli vlastne administratívna časť, napríklad jedna časť sídli v Bratislave z Amazonu. A tak ďalej a mnoho ďalších firiem. Poďme si to ukázať ešte do hĺbky a to konkrétne. Dajme si napríklad taká firma Danone, ktorá je tu, ktorú si aj v rámci fondov viete vo vnútri toho fondu kúpiť tú danú firmu Danone. Kto z vás má rád jogurty? Jedli ste niekedy Activiu, alebo pili ste niekedy Actimel, alebo mlieko Alpro, kokosové mlieko, alebo kostici pre deti, Fantáziu jogurt, Danio, Danone a mnoho ďalších. Napríklad Nestle. Kto pozná Nestle? Deťom na raňajky. Aké značky patria pod Nestle celkovo? Lebo Nestle je firma Nestle a ona má viacero značiek, ktoré poznáme, ktoré bežne využívame u nás. A to sú Jojo. Kto kedysi, alebo kto si dá cukríky Jojo? Kto z nás už pil kávu Nescafe? Kto si dáva do polievky Maggi? Kto jedol hašlerky, alebo teda smúľal cukríky? Kto jedol niekedy kaštany, alebo čokoládu Orion, alebo bombári, KitKat, lentilky. Ktoré dieťa malo lentilky? Margot čokoláda, Orion, Kofila, potom napríklad Deli, alebo Antikol, keď vás bolí hrdlo, môžete si dať Antikol. Musli. Kto z vás už jedol tyčinky musli alebo nejaké cereálie? A vy jednoducho, študentská pečať napríklad je tu tiež. A tak ďalej. Vy jednoducho kúpou jedného fondu kupujete podiel na firme, napríklad aj Nestle, napríklad Louis Vuitton. Ktorá zo žien pozná značku Louis Vuitton? Ich kabelky. Kto z mužov aj žien pozná Mercedes? Všade okolo nás, keď ideme vonku, vidíme Mercedes, Audi, BMW a mnoho ďalších značiek. To vyrobili firmy. SAP. Kto z vás už pracoval v SAPe?
keď ste napríklad pracujete v korporáte, alebo keď ste pracovali v korporáte a vedete tam účtovníctvo, tak pracujete napríklad zo SAPu. Unilever. Keď idete do sprchy, alebo idete sa kúpať do vane, tak používate aj prostriedky Unileveru, nejaké sprchové gely a šampóny a ukážeme si ešte mnoho ďalšieho, čo vyrába, tak napríklad sprej Axe, Cit, Domestos na čistenie, potom napríklad Hellmann's. Jedli ste niekedy tatarskú omáčku Hellmann's? Ja áno. Ďalej napríklad Magnum, Nanuk, Míša, tvarohová Míša. Kto už jedol z nás tento Nanuk napríklad? Rexona ako dezodorant, alebo Sao na čistenie ja neviem, povrchov, kachličiek a tak ďalej. Signál, zubná pasta. Čiže vy v podstate už len ráno, keď stanete, idete si umyť zuby, tak využívate produkty týchto firiem. Čiže napríklad ráno vstanem, idem si umyť zuby, potrebujem kefku, potrebujem zubnú pastu, ktorú vyrobila nejaká firma. Idem napríklad do práce, naštartujem auto, ktoré vyrobila nejaká firma. Sadnem si tam za počítač a zapnem Lenovo, HPčko, alebo MacBook, alebo Dellko a mnoho ďalších, kde v podstate zapnem počítač, ktorý vyrobila nejaká firma. Idem sa naobedovať, idem do reštaurácie, ktorý obed vytvorila nejaká firma. A ďalej idem napríklad naspäť a riešim, zapisujem si niečo do, ja neviem, nejakým perom, do poznámky si riešim, tak ten zošit alebo to pero vyrobila nejaká firma. Idem domov, ja neviem, idem na nejaký šport, do nejakej budovy a znova proste veci, ktoré používam, napríklad kúpim si, ja neviem, tenisovú raketu alebo futbalovú loptu alebo niečo, ktorú vyrobila nejaká firma. Čiže jednoducho tie veci, ktoré vy keď nakúpite podiel na firme, tak kupujete v podstate veci, ktoré akoby firmu, ktorá vyrába aj veci bežnej spotreby, ktoré sú kdekoľvek okolo nás. A zase naopak, vy keď kupujete napríklad, máte firmu Nike a vy keď si kupujete napríklad botasky Nike, tak podporujete vlastne tú danú firmu, tvoríte jej zisk a tu si ukážeme, že od roku 1987 firmy robia v priemere výnos 8,16% ročne v priemere, to znamená jeden rok viac, druhý rok menej. Tuto môžeme vidieť, že jeden rok napríklad sa im darilo 30%, 12%, potom minus 5%, 16% a tak ďalej a tak ďalej. Minulý rok sme mali napríklad stratový, ale predtým 3 roky boli v pluse, krásne a jednoducho ten priemer dlhodobý firiem je na úrovni 8% je vlastne historický výnos a takto sa očakáva vlastne aj nejaký budúci výnos. A čo by to znamenalo pre vás? Ukážeme si, tak ak by ste napríklad investovali, neviem, vymyslím si, môžem tam dať menej eur viac, ak by ste investovali napríklad 500 eur pri 8% na 20 rokov, tak vytvoríte si budget 300 000, navkladali ste 120 000 a výnos je 176 000 a vaša konečná suma je 300 000. 300 000 si necháte posielať pravidelnú rentu a máte vyše 1000 eur mesačne len preto, lebo ste investovali do takých firiem, ktoré bežne tak či tak vo svojom živote používate. Áno, nie každý má auto takéto, ale bežne napríklad užívate Danone, bežne Nestle, bežne kupujete chlieb, bežne idete do potravín, bežne si kupujete oblečenie, šaty a tak ďalej. Čiže jednoducho povedané, vy tým, že kupujete danú firmu, tak profitujete na náraste tej danej firmy a
ona jednoducho buď robí to, že tie zisky, ktoré má z predaja tovarov a služieb, tak použije buď vypláca ich akcionárom, teda aj vám, alebo ich reinvestuje do nejakého väčšieho rozvoja, do expanzie napríklad, na nové trhy, na viac pobočiek a tak ďalej. A jednoducho tým pádom aj preto vám vaša firma rastie a na základe toho, že rastie samozrejme viacero firiem vo fonde, tak vám rastie aj ten fond a je proste štatisticky dokázané, že napríklad za posledných 36 rokov rastú tieto firmy v priemere 8%. Ale jednoducho povedané, keď si predstavíte danú firmu, tak predstavte si veci bežnej spotreby, ktoré sú okolo vás. A toto je aj v podstate pointa tohto videa, že na budúce, keď budete myslieť na investovanie, tak nemyslíte len na tie grafy, ale že vy si reálne kupujete podiel na daných firmách viacerých. Samozrejme, ak by ste mali záujem, tak ukážem vám, že ktoré firmy sa vo vnútri nachádzajú, alebo aké firmy tam máte, alebo ak máte blízko k nejakej firme, nejaké sa vám páči, kľudne mi dajte vedieť, porozprávame o tej danej téme a niekomu je napríklad bližšie príklad veci bežnej spotreby, napríklad mám klientov z IT sféry, ktoré sa zaujímajú napríklad o technologické firmy, o firmy, ktoré sa venujú informačným technológiám. Takže takto a to je v podstate len na vás. Ďakujem za zhliadnutie tohto videa a verím, že toto video bude pre vás teda vysvetlenie investovania ľudskou rečou a že bude pre vás prínosné a prajem vám ešte raz pekný večer a ďakujem za zhliadnutie.